Za Maxis by som dnes rád predstavil Slava Kravčáka. Povedz mi niečo o sebe, prosím ťa. Projekt Integrácia je projekt, ktorý pomáha všetkým deťom bez rozdielu, ktorý pomáha deťom, ktoré nemali toľko šťastia pri narodení ako zdravé deti, ktoré musia zdolávať veľa prekážok v živote. My to už robíme úspešne 18 rokov a aj vďaka podpore spoločnosti Maxin. Osobne chcel vypichnúť Erika Maxima, ktorý pred 3 rokmi podal pomocnú ruku a som veľmi rád, že úspešne, spoločne vieme potešiť deti. Slovo integrácia je presne o tom, že nemáme v portfóliu slovo diskriminácia. To znamená, nediskriminujeme žiadne dieťa. Teraz sme sa pred chvíľou vrátili z takého krásneho pobytu v Hollywoode, kde bol aj Erik so svojím synom a účastný toho, kde 14 detí zažili neskutočné chvíle, na ktoré budú spomínať do konca života, kde sa nielen stretli s veľkou hviezdou Arnoldom Schwarzeneggerom a zažili v Universal štúdii a na ďalších teda veľkých atrakciách Los Angeles krásne zážitky, na ktoré fakt budú spomínať ešte veľmi, veľmi dlho, ale zažili možnosť stretnúť inšpiratívnych ľudí.